Ocko? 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 Čaute, decka, vítajte pri ďalších vtipoch. Strašne sa nasmejete. Check this. Ten pocit, keď tatkovi prepichneš kondom a sestra otehotnie. Lúúú, nikomu to ale neprajem. Malý chlapec sa pýta, Vila rozborila. Ujo, Vilo, a odprevadíš ma potom z nemocnice? Prepáč, ale asi nie. Z mŕtvych sa mi robiť nevoľno. Žiak hovorí učiteľke. Súdružka učiteľka, strašne rád by som sa s vami miloval. Nasratá učiteľka zoberie žiaka do kabinetu, tam mu jednu priebe a hovorí: Tomáš za tú súdružku a teraz poď, ty malý nedočkavec. Stratil sa mi pes, jazvečík, hnedý, krátkosrstý, suka, kurva, piča, jebe maj takýto režim. Starší pán pri 69. Fuj, kurva, to je smrad. To je tá moja artróza. Artróza vo vagíne? Nie, v ramene, nemôžem si vytrieť riť. Ten pocit, keď ťa mama mláti za to, že si jej zjedol prášky proti bolesti, ale ty nič necítiš. Ocko, prečo sa volám Milan? No vieš, boli sme s tvojou mamičkou na dovolenke v Miláne, bola horúca noc a tak sme ťa splodili. Zrazu mladší brat. Oci? Nie, ty mlč, kredenc. Lekár pacientovi. Máte sex? A počíta sa tam aj oral? Áno. Tak nie. Chalánko dáva radu kamarátovi. Musíš byť na ne taký drsnejší, tváriť sa, že nemáš záujem a tak. Ešte v ten večer je šajočko v bare a tá mu hovorí: Prepáč, že som dnes taká, ale zomrela mi babka. On na to: Mám piči. A teraz jeden piatacký. Chlap sedí s kocúrom a hovorí mu: Dneska sa mi narodili štvorčatá. A kocúr na to: Netráp sa, porozdávaš. Jeba, že? Tak ešte jeden. Rozprávajú sa dve osemnástky. Máte doma tlačiareň? Áno. Tak si vytlačte jebáky. Známa si minule zívla v sexshope a hneď dvaja ju chceli kúpiť. Na orálnom sexe je najkrajšie to ticho. Ministrán pristihne kňaza, ako si honcuje. Otče, čo to robíte? Onanujem. Aj ty už čoskoro budeš onanovať. Jak viete? Začína ma boleť zápestie. Čo robíš na tom chodníku? Solím. Šmíka sa? Nie, do piče, je bez chuti. Svokra zaťovi. Nechápem, čo tá moja dcera na tebe vidí. Mám vám ukázať? Jožo, keď si odmyslím fúzi, ty si celá mama. Ale vedia, nemám fúzy. Ty nie, ale tvoja mama áno. Anča hovorí Mare: Počula som, že si bulimička. No určite, hneď ti to vyvrátim. Žena je na vyšetrení u gynekologa. Po chvíli doktor hovorí: Ani neviete, jakú brutálnu chuť som dostal na plestivý sír. Fekalisti si to rozdávajú medzi sebou. Prvá ide žena, čupne si nad chlapa a vyserie mu na brucho brutálne hovno. Po chvíli ide chlap, tlačí a vypadne len taký malý bobok. A ona na ňoho: Čo je s tebou, ty ma už nemiluješ? A ti? Kto je to transexuál? Ja ti nevím takto z hlavy. Behni do kuchyne za mamičkou a spýtaj sa ho. Príde chlapík, starý mladenec, za doktorom, že má oranžový penis. A čo takto robievate po večeroch? Pýta sa ho doktor. A on že: Nič také. Pozerám porno a jem paprikové čipsy. Nikdy nezabudnem na ten ples, kde som stretol svoju ženu. To muselo byť romantické. Ale piču, ja som myslel, že je doma s deckami. Mami, smejú sa mi, že mám koronu. Kašli na nich. Otec umýva so synom auto. Po chvíli sa ho syn pýta: Oci, nemyslíš, že by bolo lepšie namiesto mňa použiť špongiu? Povedal som frajerke, že si príliš vysoko nakresila obočie. Vyzerala prekvapene. Ide hluchý na koncert a hovorí: Niečo mi tu nehrá. Yo, YouTube show, priatelia, tak to boli ďalšie vtipy. Ak sa ti páčili, určite háč like a odber. Ak máš náhodou ty vtip, z ktorého ťa vždy ohne, určite ho háč do komentu. Navyše nezabudni followovať aj môj Twitch kanál, ideme niekoľkokrát do týždňa live, vždy od 18.30. Navyše máme rozbehnutú súťaž o PlayStation 5. Tak určite dobehni a nová Jošov čoskoro. Zatiaľ, serus!